Počet nezamestnaných na Slovensku v prvom štvrť roku tohto roka stúpol takmer na 162 000 osôb, čo predstavovalo medziročný nárast o viac ako 10 alebo 15 000 osôb. Referenčná miera nezamestnanosti stúpla na hodnotu 5,9 Jej nárast bol najdynamickejší za posledných takmer 5 rokov, zostala však naďalej pod úrovňou 6 Potvrdili to dáta z výberového zisťovania pracovných síl. Nadpriemerným tempom medziročne narastol počet dlhodobo nezamestnaných na takmer 106 000 osôb. V štruktúre nezamestnaných tvorili 2/3. Dlhodobo nezamestnaní sú ľudia bez práce 12 a viac mesiacov. Najviac pomedzi osôb bez práce naposledy pracovalo v priemysle, obchode a stavebníctve, tvorili viac ako tretinu zo všetkých nezamestnaných. Z týchto troch odvetví aktuálne pribudlo aj najviac nezamestnaných. Počet nezamestnaných medziročne stúpol v 5 z 8 krajov Slovenska. Najvyšší relatívny, teda percentuálny nárast počtu ľudí bez práce pocítil Nitriansky a Banskobystrický a prekvapivo aj Bratislavský kraj. Kľúčová miera nezamestnanosti bola najvyššia v troch krajoch Slovenska. V Banskobystrickom a Košickom kraji zotrvala pod hranicou 10 a v Prešovskom kraji pod hranicou 9 Štvrtú najvyššiu hodnotu miery nezamestnanosti mal po náraste na 5,5 Nitriansky kraj. Naopak, najnižšia miera nezamestnanosti pod úrovňou 3 bola v Trnavskom kraji a tiež Žilinskom kraji. Oba tieto regióny mali aktuálne prekvapivo nižšiu mieru nezamestnanosti ako Bratislavský kraj, dlhodobý líder rebríčka regiónov s najnižšou mierou nezamestnanosti, v ktorom však miera nezamestnanosti poskočila na 3 V súhrne z 8 regiónov Slovenska medziročný nárast miery nezamestnanosti zaznamenalo 5 krajov. Najdynamickejší prírastok pocítili v Banskobystrickom a Nitrianskom kraji, a to približne o 2 percentuálne body. Naopak v Prešovskom kraji o takmer 2 percentuálne body miera nezamestnanosti poklesla.